No, takže po 5 rokoch som sa rozhodla investovať do novej palety na oči. Momentálne používam jednu paletku od Dioru, ktorú už mám takisto 5-6 rokov. No a chcela som už mať možno, že na očiach aj trošku inú farbu. Veľmi dlho som hľadala, no a myslím si, že som našla tú správnu. Túto od Toma Forda. Kúpila som ju v jednom outlete pôvodne, normálne stojí 78 libier, je to dosť, myslím si, že drahá záležitosť. Ale mala som s nej veľmi dobrý pocit a veľa som si o nej zisťovala. A takisto aj na Juke veľmi dobré hodnotenie. Toto je univerzálna farba odtiene Honeymoon sa volajú a tieto tiene sú špecifické tým, že sa hodia úplne pre všetky typy očí, takže či už máte oči zelené, orieškové, nejaké tmavé alebo napríklad modré ako ja, môžete si byť istí, že nimi nič nepokazíte a budú vyzerať skvelo, ako vidíte, tak sa krásne blendujú, úplne jednoducho, nemusíte byť ani žiadny profesionál, aby vám to išlo. Pozrite sa, ja som si to tu úplne že naplácala, halabala a myslím si, že to dopadlo nie zle. Aj človek proste, ktorý je neskúsený a nevie sa nejako malovať, tak jednoducho tie farby do seba sa dajú krásne zapracovať a skutočne ja si myslím, že vyzerá to perfektne. A takisto mám ich už aj overené, pretože držia celý deň. Bola som vonku v 30 stupňových horúčavách, no a keď som sa vrátila domov, ešte stále držali a dokonca sa ani neusádzali na viečku, myslím v tých zárezoch, takže som bola veľmi milo s nimi prekvapená. A takisto ma neštípali. Čo sa mi už bohužiaľ stalo aj pri drahších tiež paletkách, ale tieto sú hypoalergické, myslím si, a že sú, teda môžem ich len vrelo odporučiť. Ak patríte k ľuďom, ktorí majú problém alebo majú ľahký spánok, tak určite oceníte dobre tieto earplugs alebo teda štuple do uší. Ja konkrétne mám už overené dlho tieto značky, no a nakupujem si ich a to mi vydrží asi tak možno aj pol roka, aj viacej, takže vrelo odporúčam. Ďalšia vec, ktorú som hľadala, bol proste tento rolák alebo karbo. Našla som tento z Marks & Spencer a poviem vám, že je to asi najlepší rolák, ktorý som kedy v živote mala. Dá sa nosiť či už ako vrstva pod alebo na a ten materiál je jednoducho neopísateľný. To bude môj najobľúbenejší kúsok oblečenia na jeseň. V minulom dieli, kde som vám ukazovala moju kozmetiku, tak tam som vám ukázala aj tento lesk na pery, ktorý v Juke dostal excelentné hodnotenie. Samotný jeden lesk v plnej veľkosti stojí 27 libier. No a mne sa podarilo kúpiť toto, prosím pekne, tieto testery za 32 libier a ešte spolu aj s touto taštičkou. K tomu som ešte dostala aj nejaké také sample, myslím, že na oči nejaký krém hydratačný, takže proste bomba. Tieto olejčeky sú asi najlepšia vec, ktorú som kedy používala na pery. Majú široké spektrum farieb, majú nádhernú vôňu, proste musíte to jednoducho vyskúšať. Ja vám ukážem konkrétne napríklad tento najtmavší, ako vyzerá, pretože ja nejako tmavé rúže vôbec nenosím, nemyslím si, že mi akože pristanú, ale bola som veľmi príjemne prekvapená, že ten odtieň vôbec není taký dramatický, ako som si najprv myslela. Bežne používam tento rúžový, ktorý si myslím, že mi úplne najviac pristane. Ďalšiu vec, ktorú som si kúpila, je toto spodné prádlo a ja konkrétne milujem toto špecifické z Marks & Spencer. Podľa mňa majú najkvalitnejšiu a najdostupnejšiu radu takéhoto sťahovacieho prádla v porovnaní s inými značkami, ako napríklad tento Spanx. Tak vidíte, to napríklad stojí 68 libier alebo 78, takýto bodyčka, čo si myslím, čo je veľmi drahé. No a ja som v Zlave kúpila toto za 11 a takisto tieto gaťky za 8. Takže ak máte niekde blízko seba, neviem, nie som si úplne istá, či na Slovensku ešte stále je Marks & Spencer. Tuším, kedysi dávno som ho videla dokonca v Bystrickom nákupnom centre Európa, takže možno ešte je niekde v Bratislave, takže vám odporúčam, ak tam budete, určite si kúpte toto prádlo práve stade. Dlho som hľadala kvalitné biele tričko. Nechcela som si kupovať klasické bavlnené tričko, pretože to sa mi jednoducho neosvedčilo. Po 2-3 praniach to vyzerá otrasne. Preto som sa potešila, keď som konečne našla v H&M-ku z tejto série Dry Move. Toto biele tričko má úžasný materiál. Proste, no, je to asi nejaká umelina, ale proste tieto umeliny sa mi jednoducho osvedčili, že vyzerajú stále dobre. A takisto veľmi nepresvitá a ten materiál proste boží, no veď a stojí 13 libier. Takže to akože úplne že zadarmo. Trošku kropnuté, takže perfektné ku nohaviciam. Ja netúžim po žiadnych kabelkách od Gucci alebo od Dioru, ale páči sa mi táto značka. Vždycky, keď chodím okolo ich predajní, tak samozrejme zájdem aj dovnútra, ale zdajú sa mi vždycky tie kabelky tak trošku ako keby mimo moju cenovú kategóriu. Vravím si, že raz možno, no lebo proste nedám nejakých 150, 200, 300 za kabelku. Majú takisto aj krásne topánky. Je to značka, ktorá sa s prepáčením nesere, majú nádherné tenisky a proste, no, bol to môj sen vždycky niečo od nich vlastniť. No a teraz sa mi to podarilo. A to vďaka zase môjmu manželovi, ktorý mi jednoducho kúpil tento rúbsačik, ktorý sa mi tak strašne páčil, že som jednoducho nemohla odolať. No a poviem vám, že
je úžasne nádherne prepracovaný. Skutočne táto firma si nechala záležať na tých jednotlivých detailoch a takisto cenovo som bola úplne hotová z toho, že stál 40 lipier. Tak ako myslím si, že to už je proste v mojej akože cenovej kategórii, kedy si myslím už, že to nie je proste žiadna premrštená cena. No, takže toto je môj najnovší úlovok a veľmi sa z neho teším.